Pekne. Nice. Piči. Ale dobre si ho jebal. Jo, ja som ho počul iba v slúchadku, keď som sa díval na loptu. Nádhera. Krásne. Je to tak. To nech sa učí vo freeplay. To je pičoviny. Ťukanec tyčka. Tak, správne. Nezúfajme, priatelia. Piči. Ja som vzadu. Poď. Skoro. Piči. O! Dobre, môže byť. Ja som našiel, lebo som myslel, že hen tento vykopne. A ja? Tento. Ja som si myslel, že to odjebe do boku. To bol pekne, Milan. Nádherný. Premyslený.